Zo začiatku bol tento zápas veľmi vyrovnaný, napriek tomu, že Juventa je veľký favorit. V čom myslíš, že prišiel v ten zlomový moment? Tak ja si myslím, že sme s nimi hrali vyrovnanú partiu. Ten prvý polčas nám vyšiel lepšie, ten druhý už horšie, možno nám odchádzali síly už. Máme taktiež menej hráčok na tom spojkovom rade, takže myslím si, že keby je nás možno viacej, tak by sme to s nimi stíhali. Toto bol pre teba prvý domáci zápas, kedy na palovke bola iba jedna Rajnohová. Ako sa cítiš? Tak určite, keď minulý rok, keď som hrala, tak bolo cítiť podporu, ale myslím si, že je ju cítiť aj teraz. Či z hľadiska, alebo od trénera, myslím si, že sa toho moc nezmenilo. Akorát, že som hrala sa sestrou a s mamou a teraz nie. Takže necítim akože, že by to bolo horšie. Počas druhého polčasu prišli aj fanúšikovia z Trenčína, teraz z futbalu. Pomohlo vám to v nejakej hre? Tak určite si myslím, že nás to vyhecovalo a vždycky sa lepšie hrá, keď máte plnú halu a je tu krík, ako keď je prázdno a ticho.